Čaute všetci, moje meno je Selasi a dneska vás vítam možno pri trošku neobvyklom videu na tomto channeli. Myslím si, že je dosť dôležité, aby sa tvorca raz za čas priblížil k svojej komunite aj takýmto videom. Aby povedal, čo ho trápi, ako sa cíti a možno takýmto spôsobom utuží ten vzťah medzi tvorcom a ľuďmi, ktorí ho sledujú. Chcel by som vám poďakovať na začiatku hneď, lebo na to určite zabudnem, že ma sledujete, že sledujete videá, že podporujete streamy, že ma sledujete na Instagrame a na iných sociálnych sieťach, ktoré mám, aj keď vlastne iné asi ani nemám. V tomto videu by som chcel prebrať viac tém, nad ktorými rozmýšľam posledné obdobie a neuľaví sa mi asi inak, ako keď o tom natočím video, pretože to je to, čo robím, to je to, čím sa živím a vy ste tí ľudia, vďaka ktorým môžem robiť to, čo robím. Ja tak strašne zložito rozprávam, keď sa rozprávam, že potom nerozumiem ani ja sám sebe. Komunita. Začneme touto témou, pretože je taká ľahšia. Komunita na YouTube je veľmi dôležitá. Myslím tým komunita fanúšikov, ktorí majú nejakého toho svojho obľúbeného tvorcu a podržia ho vždy, keď je treba. Je to ich nejaký najobľúbenejší tvorca a chcú byť v tom jeho klube, ak to tak môžem nazvať. Ja mám ale pocit poslednú dobu, že som stratil kontakt s vami, ako s divákmi, ako s tou svojou komunitou. Najlepšiu komunitu má podľa mňa momentálne Dušan, a.k.a. Duklok. Vytvoril si ju vďaka tým memes, že komunikoval s ľuďmi a tak ďalej. To som robil síce aj ja, stále mám aj mail time, hej, robil som ten fanfan, vaše photoshopy, teraz napríklad minecraftové stavby, ktoré mi vy staviate. Ale aj napriek týmto všetkým veciam mám pocit, že ten vzťah medzi mnou a vami ako komunitou nie je úplne najlepší. A rád by som to napravil. Na to, aby som to mohol napraviť, potrebujem vás ako komunitu, aby ste povedali, čo je zlé, čo vám možno vadí, čo by bolo lepšie spraviť, alebo ako lepšie robiť veci, aby som sa vám možno trošku priblížil. Samozrejme nie štýlom, že Sela si, daj mi telefónne číslo, zavoláme večer, nešak more. Počas tohto videa vám budem možno dávať trošku viac úloh, takže si ich niekde zapisujte a kľudne napíšte veľmi dlhý komentár, budem všetko čítať, pretože konkrétne v tomto videu mi extra záleží na vašich názoroch. Nie, že by mi na ostatných videách nezáležalo, ale chápete, hej. Ďalšia, možno trošku zložitejšia téma a téma, na ktorú budem trošku dlhšie rozprávať, je, že som ako keby stratený v kontente. Odkedy mám štúdio, som sa hnal za niečím, čo možno není až také podstatné, hej. Chcel som byť proste najlepší, chcel som dávať najlepšie videá von, chcel som dávať často videá von a chcel som ukázať ľuďom, že proste dokážem pracovať, že dokážem makať a že tá práca prinesie aj ovocie. Rok a pol som vydával video každý deň, okrem soboty a nedele, pretože víkendy som chcel mať voľné, ale veľakrát sa stalo, že aj cez víkendy som pracoval. A ako som už spomenul, hnal som sa za tým, že proste musím byť top, musím byť best a proste idem si po ten milión odoberateľov. Od začiatku tohto roka som si ale povedal, že ak ďalej budem fungovať na každodennom uploade a každodennom točení, tak ma jedného dňa vypne a rozrazím si aj druhú polku hlavy a budem mať normálne takto dvojitú jazvu. Začal som teda videa uploadovať 3-krát do týždňa. A čo sa stalo? Tie čísla boli mnohokrát rovnaké alebo ešte lepšie, ako keď som uploadoval 5-krát do týždňa. Vtedy som si uvedomil, že vlastne nemusím vydávať úplne každý deň, pretože aj za menej práce dokážem mať oveľa lepšie výsledky, pretože sa oveľa viac dokážem sústrediť kvôli tomu, že vydávam menej videí a nebolo to len ako na bežiacom páse. Content. No ale teraz, asi týždeň dozadu, som si uvedomil, že vlastne za tento celý čas, čo som tvoril a naháňal sa za tým, aby som bol najlepší tvorca, sa stalo to, že je tu Dušan, ktorý ma predbehol, čo sa týka čísel. V odberoch zatiaľ nie, ale odbery sú len obyčajné číslo. Momentálne je dôležitejšia tá komunita a views. Je tu Max, ktorý ma na 100% predbehne do roka a bude lepší ako ja. Je tu Explo, ktorý bacha content, šup a funguje mu to. Hovorím teda len o ľuďoch, s ktorými sa blízko stretávam a vnímam ich dlhodobú tvorbu, hej? Samozrejme, že sú tu aj iní tvorcovia. A ja som zrazu na nejakom zvláštnom mieste, odkiaľ neviem ísť ďalej, odkiaľ sa neviem pohnúť. Robil som toho tak strašne veľa štýlov videí som za svoju tvorbu spravil. Na jednu stranu je to super, pretože oslovujem viac cieľových skupín, to znamená, že viac fanúšikov. Na druhú
druhú stranu to zase nie je až také dobré. Je to taká dvojsečná zbraň. Nie každý si pozrie pravidlo 5 sekúnd. Nie každý si pozrie Minecraft. Nie každý si pozrie, ja neviem, humoresku napríklad. Preto sa posledné týždne zamýšľam, ako to celé upratať. Nie že novú tvár, ale nájsť niečo, čo ma zase posunie ďalej. Často prirovnávam môj stav k tomu, že som mal vlak, ktorý som si pekne rozbehol a zrazu som z toho vlaku vypadol a neviem, kam mám ísť. Dôležitá otázka pre vás ako fanúšikov. Sledujete moje videá preto, aký som a kto som, alebo preto, čo natočím? Potrebujem teda aj od vás vedieť, že čo vás najviac baví, čo vás najviac zaujíma a čo by možno mohla byť správna cesta môjho kontentu, aby dával zmysel a aby to nebol jeden veľký chaos. Tento môj stav neberiem ako krízu. Mám chuť točiť. Chcem točiť. Problém je to, že potrebujem nájsť niečo, čo ma zase nakopne a bude ma to baviť. Mám samozrejme naplánované nejaké spolupráce, nejaké projektíky, také jednovideové, ktorým sa momentálne nevyhnem, ale ani sa im nechcem vyhýbať, pretože sú to fakt super koncepty a sú to fakt super spolupráce. Viete, že sa snažím robiť spolupráce, ktoré dávajú zmysel a nezoberiem každú hovadinu len preto, aby boli peniaze. A vždy, keď mám ísť do nejakej spolupráce, tak sa snažíme vymysleť s chalanmi niečo extra, aby to bolo hlavne pre vás zaujímavé. Ďalšia téma, ktorú by som možno rád rozobral, je zmena. Občas na svojom Instagrame spravím Q&A, že tam vyhodím nejaké tie otázky. Hej, vy mi môžete písať, ja vám na to odpovedám. Častokrát to ľutujem, že som vôbec niečo také spravil, pretože tie otázky sú naozaj hrozné. Častokrát si tam všímam otázku, ktorá má niečo spoločné so zmenou. Starý Selassie bol lepší, strašne si sa zmenil, si strašne drzý na svojich fanúšikov a tak ďalej. To sú veci, ktoré ma neurážajú, hej, lebo nikdy som si nič nerobil s hejterov. Sú to skôr veci, ktoré ma nutia rozmýšľať nad tým, že či to tak reálne vnímate, alebo je to len hrstka ľudí, ktorí neporozmýšľajú nad svojou otázkou a našupujú, napíšu, alebo sú to len mladší diváci, ktorí píšu takéto otázky. To nedokážu ešte pochopiť, alebo naozaj sa im viac páčil ten 18-ročný Selassie s dredmi, ktorý točil u rodičov v izbe, ako Selassie, ktorý má 24, za chvíľku 25, má veľké štúdio a venuje sa úplne iným veciam. Čo som si ja na sebe všimol takú najvýraznejšiu zmenu je asi to, že nemám srandujem. S dredmi už sa nebudeme ani baviť. Som si všimol je to, že som prirodzenejší vo videách. A to je sranda, pretože veľa ľudí mi píše, že oveľa viac afektujem, ale nie. Prišiel moment, kedy sme si ja aj Evžen povedali, buďme takí, akí sme v reáli, správajme sa na videách takí, akí sme v reáli, nedávajme si jednoducho až taký veľký pozor na to, čo hovoríme. Začali sme používať trošku viac vulgarizmov, to mne osobne začalo tiež vadiť, takže na to si musím dávať pozor. Začali sme používať ofenzívnejšie vtipy, kontroverznejšie vtipy, kontroverznejší humor, ale takí sme aj mimo kamery. Musíte jednoducho pochopiť, že človek rastie. My ako youtuberi nie sme žiadne stroje, nebudeme mať celý život 16 rokov a nebudeme celý život bývať u rodičov a točiť tam na polomŕtvú kameru s polomŕtvým mikrofónom. Musíte pochopiť to, že každá osoba sa vyvíja, každá osoba rastie, každej osobe sa menia nejaké záujmy. Takže sa nikdy nespoliehajte na to, že to, čo človek robil pred 5 rokmi, bude robiť aj za 10 rokov. Pretože ho to jednoducho môže prestať baviť tým, že vyrástol, že je viac dospelý a hotovo. Tým je to, dúfam, že vysvetlené a vybavené. Ja osobne si myslím, že sme veľmi úprimní vo videách, nesnažíme sa na nič hrať, aj keď mnoho z vás si to myslí, neviem prečo, tak pôsobíme, ale asi jednoducho s tým sa proste nedá nič urobiť. Buď to budete akceptovať, alebo proste prestaňte sledovať tento channel, lebo ne, s tým sa nedá nič urobiť. Tak to ja, tak to bude. Ja si myslím, že som povedal všetko, čo som povedať chcel. O čo by som vás poprosil ako mojich divákov je, že určite dajte svoj názor do komentáru. Kľudne to napíšte, kľudne napíšte dlhý komentár. Naozaj si to budem čítať, možno spravím aj nejaké ďalšie video, kde budem reagovať na tieto vaše komentáre ohľadom tohto celého channelu, pretože chcem, aby sme boli komunita, chcem, aby ste to vnímali tak, že sa darí nám, nie že sa darí len mne, lebo vy ste obrovskou súčasťou toho, kam sme sa dostali. Možno by som rád poprosil aj nejakých tvorcov, iných youtuberov, ktorí pozerajú toto video a dostali sa až sem, aby napísali buď do komentáru, alebo možno mne do nejakej súkromnej správy, ako sa oni vyrovnali s tým, keď nevedeli kade ďalej, keď nevedeli
čo ich vlastne baví a keď sa cítili byť stratení v tom, čo robia. Videá budú vychádzať stále, ako som hovoril, budem viac experimentovať, budem sa teda snažiť viac experimentovať a uvidíme, čo sa stane. Sme už veľmi blízko tomu miliónu a sme veľmi blízko na to, aby som si povedal, že končím. To samozrejme nechcem, lebo nič iné neviem. Díky moc, že ste sledovali toto video. Ak si ho pozreli až do konca, tak určite pacnite like. Ak si tu nový, nezabudni dať odber. Zapni si zvonček, aby si nezmeškal. A my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré bude, dúfam, že o trošku pozitívnejšie. Teda oveľa pozitívnejšie. Majte sa pekne a užívajte deň. Čaute.